Možno aj vy ste pred pár dňami sledovali na Jojke film Hachiko. Skutočný príbeh oddaného psa zrejme nenechal jedno oko suché. Niektorých dokonca zasiahol až tak silno, že chcú mať svojho vlastného Hachika doma. Chovatelia vraj teraz nestíhajú zdvíhať telefóny. Japonci si už tento príbeh o nekonečnej láske a oddanosti psa, ktorý čakal na svojho zosnulého pána, rozprávajú celé 10 ročia. Ale až vďaka filmovému spracovaniu sa dostal aj do srdc miliónov ľudí na celom svete a pred niekoľkými dňami aj do srdc Slovákov. Od nedeľného večera sú sociálne siete plné otázok, kde sa dá zohnať šteniatko Akity Inu. A potvrdili nám to aj slovenskí chovatelia. Denne im údajne volá aj 12 ľudí. Neviem, či vám povedať, či je to ozaj na základe toho filmu, ale ja si myslím, že áno. Proste chceli hneď Akitu a najlepšie, keby bola za 5 minút. Je to plemeno, ktoré je populárne, by som povedal. Možno práve od čias, kedy Hachiko bol natočený. To znamená, že to plemeno nadobúda na popularite a keďže teraz ste ho odvysielali, tak si myslím, že zase len stúpne. Väčšina z toho, čo ste vo filme videli, je pravda. Je to milujúci, oddaný pes, ktorý víta svojho pána, ale aj návštevy s skákaním. A toto ho snáď neodnaučíte nikdy. Je to však tvrdý a hrdý pes, ktorý potrebuje špeciálny výcvik. Neznesie sa s väčšími psami, ktoré sa mu okamžite nepodriadia, a tak ako filmový Hachiko, aj tí slovenskí milujú podhrabávanie plotov a úteky. Niekto to chce iba preto, že chce mať doma Hachika. Mať ho doma na 90% určite nebude. Chovatelia sú preto opatrní a práve posledné dni veľmi dobre zvažujú, do akej rodiny svoje štenia dajú. Lebo ak sa pamätáte, keď začali Nemci vysielať komisára Rexa. Tak to bolo to isté. V Nemecku bola strašná aféra. Každý chcel nemeckého ovčiaka a potom to končilo niekde na ulici. Následne za tým Maska, kde bol Jack Russell Terrier Milo, ako to bol boom obrovského kalibru. Lesy, spomeniem, možno jeden z najznámejších príbehov o psoch, 101 dalmatincov, takisto. Boli obdobia, kedy bol dalmatín na každom rohu. Momentálne, ak sa nemýlim, není ani 20 chovných jedincov na Slovensku. A hoci títo ľudia žijú s plemenom, o ktorom už niekoľko dní snívajú možno až stovky z nás, sami hovoria, že nekonečnú lásku a oddanosť nájdete v srdci akéhokoľvek psíka. Určite to nie je o plemene. Každý ten pes je na tom svojom pánovi závislý. Vo svete sa podobných príbehov s rôznymi psami napísalo už veľa. V roku 2013 sme vám napríklad priniesli reportáž o smútiacom nemeckom ovčiakovi, ktorý po smrti svojej majiteľky chodil každý deň na služby Božie do kostola v Taliansku. Pred 12 rokmi sa zas na Slovensku zranil kamionista, ktorý cestoval so svojím psíkom po celom svete. A aj on na svojho pána čakal tam, kde cítil jeho prítomnosť. Až kým ho neprepustili z nemocnice, psa krmili a nosili mu vodu do kabíny kamióna. No psích hrdinov nájdete u nás desiatky a možno si ich pri ceste mestom často ani nevšimnete. Epileptický psík, ktorý musí mať extrémnu fixáciu na toho daného človeka, u ktorého signalizuje epileptické záchvaty. Všetky možné slepecké psíky, asistenčné psy, terapeutické psy vždy dokážu extrémnym spôsobom pomôcť ľuďom, milovať ľudí a byť na nich dlhodobo naviazaný. Dana Strsulová, televízia Joj.